Tak ako otec a tréner vidím Jessica ako dievča veľmi talentované, veľmi zodpovedné, ktoré si ide za svojím cieľom, za svojím snom. A vidím aj to aj ja, že vidím, že to je jej cieľ, jej budúcnosť, olympiáda Tokio. Takže robíme všetko preto, aby sme sa tam dostali, kvalifikovali. Cieľe momentálne, naša priorita, cieľe sú majstrovstvo Európy v Bulharsku, kde Jessica pôjde. Samozrejme, chceme podať maximálny výkon, aj keď vieme, že to bude ťažšie. Ženský box ide dopredu. Je silná v tom konkurencia, ako to už pozorne sledujem. Takže dobré miesto, aby obstála, to je náš cieľ. Mojím cieľom tým prvoradým je určite účasť a zabojovať o nejakú tú medailu. Pripravujem sa už pomaly mesiac. Začali sme behaním, dlhými vzdialenosťami, veľkými tréningami na naberanie kondičky. A teraz sa to skracuje. Sústredíme sa skôr na rýchlosť, na výbušnosť, na sparingy. Ešte si som urobil trojmesačný tréningový plán. Zamerali sme sa na začiatok na kondičku, veľa sme behali, objem posilovania, no a už sme, dá sa povedať, v polovici teraz a pomalinky to začneme skracovať do rýchlosti, do výbušnosti, si to budem zamerať. A potom samozrejme sparingy a ladenie formy. To je celý náš nastavený systém, ktorý máme. Cítim sa v dobrej forme, v dobrej kondičke, ako nikdy predtým. Spoločne s bratom sme tvrdo pracovali na naberaní kondičky. Akurát som sa vrátila z turnaja, z AIBA turnaja veľkého, ktorý sa konal na Ukrajine, kde boli aj veľké štáty ako Kazachstan, Maďarsko, kde som v dvoch zápasoch zvíťazila a odnášam si prvé miesto. Na majstrovstvá Európy mi v príprave pomáha môj otec, ktorý je najlepší tréner široko ďaleko. Čo sa týka ženského boxu na Slovensku, chýba koncept, chýba systém. Tie dievčatá treba podporiť. Ja pevne verím, že by sa našli aj iné inde talentované dievčatá, len bohužiaľ je to problém vo vedení, vo federácii, takže ja s tým neurobím nič. A som šťastný, že mám takéto talentované deti a môžem deti venovať sa im. Zároveň som aj otec, tréner, manažer, promotor, všetko v jednej osobe. A si ich budem vždy ochraňovať. Je to moja srdcovka, sú to moje deti a som na to veľmi hrdý, že mám také talentované deti.